podujatia aj za pozvanie na toto podujatie. Považujem ho za veľmi prospešné, aby sa na Slovensku viedla diskusia a samozrejme na základe odporúčaní z diskusí rôznych fór, či už mimovládnych organizácií alebo štátnych a ďalších organizácií súkromných, aby sa o vede, o výskume, o inováciách a samozrejme s tým aj na informatizáciu spoločnosti diskutovalo a prijímali sa isté odporúčania, ktoré treba potom v praxi, či už v legislatívnej forme alebo v oblasti výkonnej zložky exekutívy prijímať. Keď už máme nejaký vývoj alebo výskum alebo čokoľvek a k niečomu dospejeme, máme dve také možnosti, čo s ním urobiť. Urobiť patent, ten vývoj zamknúť a snažiť sa na ňom zarobiť ako na patente. Alebo ho otvoriť. Keď ho zamkneme, docielime to, že právnici sa budú biť, konkurencia bude sa snažiť to obchádzať, inovácie nepotečú tak rýchlo. Môžem ja stokrát si tam malovať niečo a takisto chce podpojiť tú výberovosť. Ja som dneska ešte spať o 11:30, lebo píšem jeden veľký projekt do 7-rámcového programu, kde ma najala jedna medzinárodná organizácia, už som napísal. A je to presne tak, to je to za 4 miliardu korún, keď to vyhráme, ale je tam jeden to dostane. A je úplne jedno, koľko sa prihlási. A samozrejme psychicky mňa z toho ide hodiť do zem, keď viem, že teraz robím 2 mesiace na niečom, čo je úplná lotéria v niečom, lebo to budú, my máme 28 super vedeckých organizácií, konkurencia má ďalších 28 a naozaj si myslím, že nebudú zásadné rozdiely, ale je to tak. Ale myslím si, že je to lepšie a motivačnejšie, ako teraz naozaj rozprestieť to maslo každému, nech sa má dobre. No, veľmi schematicky teda, ak talent odíde z nejakej krajiny, tak je to pre tú krajinu zlé, pričom pre ten samotný mozog a pre tú prijímajúcu krajinu je to väčšinou dobré. A v prípade kódu mozgov to môže byť samozrejme dobré pre všetky krajiny.